Well, zdravím všetky herné monštra. Here is Johnny! Hell yes, fucking shit, otvárajte dvere! No, prdele, predo mnou tu nikto nebude zavierať dvere, hahaha. Oh, what the fuck? Hej, ty dementá kríza, pozem, hej, fuck you! Oh no, táto je nebezpečnejšia. To je zaujímavé, že chlapici vydržia len jednu ranu a ženské vydržia tri kopance. OK, to asi znamená, že chlapov kopem rovno medzi nohy, rovno do guli, čo je ich slabina. Tá ženská tu ešte stále niekde je. Ženské tam slabinu bohužiaľ nemajú, že dievčatá. Vieme, o čom hovoríme. Hej, neschováj sa tam! Hej, hovorím ti, neschováj sa tam, poď sem. Zautoč, poď, si dobrá, to zvládáš. A teraz sekerou do hlavy. A bam! Hell yes! Okay. Sice vydržíš tri kopance. Hej, počíta sa toto ako za sexuálne obťažovanie? Je toto sexuálne harašenie? To by ma zaujímalo. Jednoznačne ako vravím. Sice vydržíš tri kopance, ale rozhodne vydržíš... Taser a jednu sekeru do hlavy. Aj keď jednu sekeru do hlavy vydrží málo kto. Keď vydrží niekto jednu sekeru do hlavy, tak je Quafix dobrý. Minimálne na úrovni Chucka Norrisa. Hele. OK, dokonca som nepotreboval ani otvoriť tieto sračky, ale... BAH! OK, myslím, že išli odtiaľto. Mám nájsť uzáver plynu, ak správne viem, alebo uzáver pary. Aby som sa... Oh shit, znova v týchto zasraných tuneloch. Oh, presne toto som mal nájsť. Oh, kto tu je? Hej, vy fakáči, kde ste? Myslíš, že vás nepočujem, alebo čo? Myslíš, že neviem, že ste tam? Poďte pekne vy za mnou. Nemyslíte si, že ja pojdem za vami. Poďte pekne vy za mnou, sráči. Doskočte dole a rozdáme si to ako chlap s chlapom. Prípadne ako chlap so ženou. Jedno z toho určite. Jedno z nás, že z toho vyjdem ako víťaz ja. Hle. Oh shit, bojím sa, že na mňa niečo skočí rovno. Oh, hello! Ty si idiot, prečo si nevyužil príležitosť? A netresol si ma po hlave, keď som lezol hore. Si ozaj magor, alebo... Myslím, že tu má niekde ešte kolegu. Myslím, že tu niekto strieľal zo zbrane. Not me gusta! To si nečakal, ty smrde, čo? Bah! OK, dobre. Zoberieme 50 kaliber, koľko má nábojov? 8 nábojov, jasné, že bereme 45 kaliber alebo 50 kaliber alebo čokoľvek to je, aký kaliber, tak to bereme, pretože každý kaliber dobrý. Haha, hell yes. Dúfam, že nebudeme potrebovať v najbližšej dobe tú sekeru. Haló? Som si istý, že jeden parchad je ešte tu niekde. Takže áno, táto hra je hodne dobrá, aj čo sa týka akože realistiky, pretože vidíte, on vystrelil jeden náboj, po nás síce nás netrafil, ale ten jeden náboj v tej pištoli chýba. Predpokladám, že keby vystrelil všetky náboje, tak je v prdeli. Takže čím skôr sa nám podarí týchto týpkov s touto so zbraňami dať dole, tak tým lepšie. Holy shit. Viete, niektoré hry proste... Nepriatelia majú nekonečno nábojov, môžu si po vás strieľať koľko chcú a v podstate keď ich zabijete a zoberete ich zbraň, tak vždycky majú fixný počet nábojov, aj keď vystrelili pre mňa za mňa 1000 guliek do vás. Takže je to fakt, sa mi páči, že je to také realistické táto hra. Ale som si 100% istý, že jeden z tých dvoch zmrdov pred nami utiekol dopredu. Možno potom ako sme vyradili jeho kolegu sa zlakol a išiel sa vyžalovať maminke. Pretože, ako vravím, nikdy si nezačínajte do Ethana. Ethan nemá kuafik silné kopance. Ethan je majster bojových umení zblízka. A teraz má 50 alebo 45 alebo whatever, proste má nejaký kaliber. Holy shit. A keď má Ethan kaliber, tak si do neho rozhodne nezačínajte. Vtedy nemá šancu ani Chuck Norris. OK, Chuck Norris má šancu, ale... Stopak podozrivé musí stráca. Ako to, že sa stráca? OK, takže musím prehľadať tieto tunely, aby som...
Počkať, kam mohol ísť? Podľa mňa išiel niekde sem. Oh shit, pravda, že sa tam nedostanem, pretože Ethan nemá problém máchať so sekerou, alebo s obrovským kladivom, alebo má problém presunúť zasrané sudy. Shit, Ethan. Kršťa, pane. Čo mi len zdalo, alebo tam niečo bolo? Ethan, chlapen, v niektorých situáciách má seriózne série. OK. Oh shit, tieto tunely vyzerajú strašne. Oh shit, tieto tunely vyzerajú... Hodne nepríjemné. Hodne tmavo. I don't like it. Fuck you! Tu máš 50 kaliber! A keď prečo som do toho typka vlastne strieľal? Tento typek by úplne v pohode išiel zabiť jedným kopancom do hlavy. Teda do guli. Alebo do jedného z toho. Haló? Dokola fix vytvoril takéto tunely pod tým metrom. Musel byť poriadne psychopatický magor. Oh, hello. Rosa, myslíš, že čoskoro budem mať pre teba ďalšie dôkazy? Ne, nebudem. Budem mať pre teba možno vtáka. Ale ja si myslím, že aj tak sa ti bude páčiť. Pretože všetci vieme, že Rosa ide len po mojom vtákovi. Holy shit, what the fuck, čo je preboha toto? Ne, vážne, čo je toto? To vyzerá jak nejaké dementné zariadenie zo Star Wars. Nehovorte mi, že za chvíľu mi to začnú lietať tie... Ako sa volali Star Wars tie vecičky, na ktorých závodili? Neviem, ale toto vyzerá jak turbína jedného z toho. Počul som niekde nejaký šepot alebo nejaký... Oh shit. Ethan, kick! Holy shit, oh! Oh shit, myslím, že máme problém! Wow. Máme seriózny problém. Tri náboje. Holy shit, to som nečakal, že sa ich koľko to vymrdá. Okej. Vyzerá to tak, že tí páchrti začínajú byť čím ďalej tuší. Predtým som ich dal na jeden kopanec, teraz ma docela prekvapili. Holy mama. Holy shit, teraz... keby som sa nerozbehol na nezdrovoľoťa, tak je po mne. Wow. Vyzerá to tak, že títo prefeťovanci fetovali o mnoho viac helia, než ich predchádzajúce polovičky. Rúrka parovodu. Hell yes, naša kvalita rúrka parovodu je späť. Hahaha. Tvojho bratra som bohužiaľ musel nechať. Potom, čo som ho vymenil za brokovnicu, ktorá je určite lepšia ako ty. Ale rúrka z parovodu. Tentokrát dúfam, že brokovnicu nenájdem a budem si ťa môcť nechať čo najdlhší čas. Oh shit. Oh shit. Oh no. Oh oh. To sú tí párchati s tou maskou. Oh crap. To bude prúser. Myslím, že tu chcípnem. Myslím, že tu 100% chcípnem. Sú tu až dvaja. OK, jeden dole, paráda. Ešte, že sú super pomalí, halleluja. Počkaj, boli tu len dvaja? Holy shit, čakal som, že toto bude o mnoho nebezpečné ešte, že... ...predtým poriadne nestihali reagovať. Počkaj, to boli obi dvaja? Oni sa akože dali dokopy a zaútočili na mňa spolu, alebo... ...tu boli traja a ten jeden sa tu ešte niekde schováva. Ne, myslím, že to boli len dvaja, oni sa dali dokopy. A zaútočili na mňa spoločne, aby mali väčšiu šancu. Lenže proti Ethanovi nemáte šancu. Dúfam, že si to zapamätáte, keď sa preberiete. Ak sa preberiete. Nikdy sa neserte doma, chrají Ethana. OK, a teraz by som seriózne potreboval nejaké lekárničky, aspoň jednu. Oh, toto je to miesto, kam som predtým nevedel ísť. Rebrík. Lekárničky. Moje sny sa splnili. Helies, navalte. Haló? Ak vám nevadí, tak vám ujebem vaše lekárničky. Sice len jednu, ale tá mi stačí. Je to
teraz by som mal zaskočiť asi sem dole. No. O! Myslím, že ďalší vták. Helies. A zoberiem si lopatu pre istotu. Keby som ju potreboval. Aj keď táto lopata je asi pomerne docela slabá, predpokladám. Haló? O, lekárnička, ale tu nepotrebujem. What the fuck? What the fuck? What the fuck? OK, potrebujem lekárničku. Sorry, že som lekárnička povedal, že to nepotrebujem. Myslím, že to seriózne potrebujem. Betanový roxor, what the fuck? No tak túto čúzu som tu určite nečakal. Holy shit, už človek, aby si dával pozor aj na skrinky v tejto dementnej hre. A... Hey, fuck you! Nefunguje. OK, ďalší vták, zozbieraní vtáci. Nám chýbala jeden vták, docela to válime v tejto epizóde. Možno sa nám v tejto epizóde podarí zohnať úplne všetkých vtákov. To by bolo skvelé. Mať veľa vtákov do zásoby nikdy nie je na škodu. Hello? Nejaký zmrčo by na mňa chcel vyskočiť zo skrinky zase? Hajzli. Wow, čo to bolo? Oh, to bolo asi vlak, čo išiel rovno nad nami. To sme teda v poriadne hlbokej diere, keď sme ešte aj pod metrom. I ten naša sa sem vlastne serieme. Kriste, páne, kam to ide, jak hlboko to ide? Ešte trocha hlbšie a myslíš, že sa prekopeme do Číny. OK, vyzerá tak, že hlavný podozrivý v tomto prípade je nejaký zasraný Číňan. Štvornohý pamrt tu niekde je. Akurát, že neviem presne kde. Možno, že sa nás snaží obehnúť alebo niečo podobné. Išiel sem, takže... Haló? Ty zasraná, schoval sa tu niekde! Myslím, že sa posral a zrhol. OK, lopata. Fuck! Oh shit, what the fuck? Nehovor, že me... Hej. Nope. OK, zvýš tlak v pare. Ako? Predpokladám, že tady to niekde. Dobre, týmto zvýšim určite tlak. Možno je tu hore ešte nejaká, ktorú musím zvýšiť tlak. Holy shit, Kriste, páne, idem, prečo to tu celé vyhadzujeme do luftu? Jeden si agent FBI, ktorý naháňa sadistického vraha, nie ty vole terorista Al-Kaidi. OK, niečo sa tu seriózne deje, ja myslím, že by sme odtiaľ to mali čo najrýchlejšie vypadnúť. Oh. OK, čakal som teda, že to exploduje alebo niečo podobné. Toto bol docela failík. Lekárničky, ktoré nepotrebujem. To som hovoril aj naposledy. Než na mňa vyletela tá čúza. Holy shit. Čo je toto nejaké... Staré kolaje metra? Nejaká stará, vyradená časť metra? Neviem, ale vyzerá to hodne strašidelne. A mal by som ísť chvíľu pomalšie, pretože Ethan evidentne chytá zase dých. Shit, Ethan! Kriste, páne, nevieš, bez... Ježiš, ja som sa lakol, že ma zrazí vlak a tu bolo nado mnou. Ethan evidentne, neviem, bežať viac ako 10 metrov bez toho, aby sa zadýchal. Kúha, toľko k agentom FBI. Nemali by mať nejaký povinný výcvik alebo nejakú povinnú kondičku? Oh shit, tieto vlaky ma tu pekne serú. A myslím, že tam nakoniec ani nemusíme. Počka, možno, že tam na konci bude uhynutý vták. Už len potrebujem jedného do zbierky. Nope, išli sme sem úplne nadarmo. Ako zvyčajne. Haló? OK, zase do týchto zasraných kanálov. Oh shit, táto miesto si zra hodne nepríjemne. Myslíš, že tamten typek je mŕtvy?
Už mara koľko Chris, fuj blablabla. Koľko nábojov? 4, paráda. Lopatá, bohužiaľ, musí ťa tu nechať. Namiesto teba si beriem brokovnicu. Oh shit, to sú tí sráči s toplinovou maskou. Myslíš, že keď mu dám headshota, tak ho to odrovná na jednu ranu? Oh shit, oh shit! Oh fuck! Fuck, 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 už viem, prečo mi dali brokovnicu. Wow, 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 ukľudnite sa tam! S tou zbraňou. Za chvíľu tým idiotom dojdu náboje, takže je to úplne jedno. Počkaj, otázka je, či tie náboje ozaj dojdu. Alebo ich majú nekonečno, pretože pred chvíľou som trepal o tom, ako je táto hra realistická a teraz, keď im nedojdu náboje, tak budem seriózne nasraný. Jo, došli mu náboje, paráda. Jo, no je tu zase vojna medzi týmito sráčmi a medzi tými veľkými hajzlami. Okej, jeden. Druhý, headshot. Kua fix, teba nezabil headshot do hlavy? To si zo mňa robíte kozy. OK, čo mu dáme? Ne? What the fuck? Hej, cipni! Pá! OK, dáme mu hlavičku, alebo čo mu dáme? Zlomiť vec, trojka! Hades! Holy shit, ten chlapík bol vymakaný. Nemôžeme to takýchto vymakancov nechať behať po meste. Mohli by robiť len bordel. Dobre. Máme dva náboje. Ale pokračovať budeme až v ďalšej epizóde. Kriste, pane, zase tieto ženské. Pokračovať budeme až v ďalšej epizóde, takže ďakujem za prezretie. OK, tu budeme musieť prehľadávať. Dúfam, že sa vám epizódka páčila. Ak áno, hitite like, alebo páči sa mi button pod videjkom, prípadne subscribenite, odoberajte kanál, čeknite Facebook. No, táto je prázdna. A uvidíme sa v ďalšej epizóde Condemned Criminal Origins. Majte sa.